Alebo jak to hudobných pozdravov do rozhlasu volá chlapík a vraví: dobrý deň, ste v živom vysielaní. Ja som včera našiel v Humennom na stanici pudeľar plný peňazí. No a chceli by ste to vrátiť osobe, ktorá to stratila? Nie, pesničku som jej chcel dať zahrať. Hey, Dežavý, mám dežavý.